Farnosť Svätého Kríža v Kežmarku pozýva na kvetinovú výstavu na počesť Panny Márie Gladioli v Bazílike. Výstavu si môžete prezrieť od 15. do 18. augusta v čase od 8. do 17. hodiny. Vstupné je dobrovoľné. Bližšie informácie nájdete na stránke fara-kežmarok.sk. V sobotu 19. a v nedeľu 20. augusta sa v Ľutine uskutoční archieparchiálna odpustová slávnosť. Bohatý duchovný program vyvrcholí archierejskou svetou liturgiou, ktorú vám prinesieme v priamom prenose. Podrobný program nájdete na stránke bazilikaľutina.sk. Teologická fakulta Katolíckej univerzity v Košiciach srdečne pozýva na konferenciu s názvom Zmena paradigmy, paradigma zmeny. Konferencia sa uskutoční 4. a 5. septembra na Teologickej fakulte v Košiciach. Podrobný program nájdete na stránke kresťanskafilozofia.eu. Hľadáš svoje duchovné povolanie? Centrum pre duchovné povolania rímskokatolického farského úradu svätého Mikuláša v Prešove pozýva chlapcov od 18 rokov, ktorí sa rozhodujú o svojom ďalšom duchovnom živote, na poloročný duchovný a formačný pobyt do komunity rogacionistov v Taliansku. Kongregácia otcov rogacionistov sa venuje mladým mužom, ktorí v sebe cítia vnútorný hlas pre duchovné povolanie, či už kňazské alebo rehoľné, no nie sú rozhodnutí. Náklady na tento pobyt v Taliansku sú hradené zo strany otcov rogacionistov. Životopis a kontakt je potrebné poslať na adresu Centrum pre duchovné povolanie Rímskokatolícky farský úrad svätého Mikuláša, Hlavná 81 080 01 Prešov alebo e-mailom na konkatedrala.po@gmail.com. Bližšie informácie získate na telefónnom čísle 0908 301 078. Bosí karmelitáni pozývajú na sympózium pri príležitosti 150. výročia narodenia a 100. výročia blahorečenia svätej Terézie z Lisie. Sympózium sa uskutoční 9. septembra v aule Teologickej fakulty v Košiciach. Podrobný program nájdete na stránke lorinčik.bosikarmelitani.sk. Už po 16. krát sa vo farnosti Lamač otvára biblický kurz pre dospelých. Témou aktuálneho ročníka je Dejiny našej spásy a sviatostná katechéza. Kurz začína 10. septembra. Bližšie informácie získate na telefónnom čísle 0904 318 019. V sobotu 26. augusta sa v amfiteátri v Dudinciach už po 6. krát uskutoční Hontfest. Tešiť sa môžete na kapely Lamačské chvály, Timothy, folklórny súbor Agátik a Simu Magušinovú. Bližšie informácie nájdete na stránke hontfest.sk alebo na facebookovej stránke Hontfest. Spoločenstvo Maranata pozýva na stretnutie mužov, ktoré sa uskutoční od 17. do 19. augusta a pokračuje púťou mužov do Gaboltova. Stretnutie sa uskutoční v M-aréne v Prešove. Hlavným hosťom bude americký evangelizátor Peter Herbeck. Podrobný program a prihlasovanie nájdete na stránke maranatapo.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke www.vyveska.sk a tkkbs.sk.